Dnes vám ukážem, ako robiť najlepší mac and cheese z vášho života. Ja na tento recept rada používam kombináciu dvoch syrov, Gouda a Mazdan. Prvý zabezpečí krásnu ťahavosť omáčky a druhý jej dodá výraznú syrovú chuť. Oba syry som si nahrubo nastruhala. Syry som rukami premiešala a pripravila som si zmes korenia zo soli, čierneho korenia, údenej papriky a granulovaného cesnaku. A nakoniec som si ešte odmerala 3 lyžice hladkej múky. Veľmi krkolomne som otvorila plechovku zahusteného mlieka a nachystala som si smotanu na varenie. Do hrnca som dala rozpustiť maslo a medzi tým som začala variť cestoviny do poriadne osolenej vody. Ja som zvolila takéto veľké kolienka, ktoré pekne vyplní omáčka. Do rozpusteného masla som nasypala korenie a pár minút ho opiekla. Potom som prisypala múku, ktorú som za stáleho miešania opekala asi 3 až 4 minúty, aby stratila svoju surovú chuť. Následne som postupne prilievala zahustené mlieko, smotanu a všetko som miešala metličkou, kým nezmizli hrúdky. Pridala som dižonskú horčicu a trochu čerstvo nastruhaného muškatového orecha. Potom som do omáčky po častiach pridávala približne 2/3 syra. Vždy som počkala, kým sa úplne rozpustí a až potom som pridávala ďalšiu várku. Výsledkom by mala byť hladká a krásne ťahavá syrová omáčka. Cestoviny som premiešala s omáčkou tak, aby bol každý kúsok dôkladne obalený. Polovicu som navrstila do zapekacej misy a posypala časťou odloženého syra. Pridala som zvyšok cestovín a finálne ich zasypala syrom. Nakoniec som všetko na pár minút zapiekla, kým syr na vrchu nechytil peknú hnedú farbu. Ako poslednú bodku som pridala najemno nasekanú pažitku. Vždy sa pri tomto recepte zamýšľam nad tým, ako môže byť mac and cheese v Amerike prílohou. Je to síce extrémne dobré, ale aj poriadne síte a ja si už neviem predstaviť ešte k tomu jesť ďalšie jedlo. A čo vy? Mimochodom, inšpiráciu zbieram aj z komentárov, takže ak máte nápad na ďalší recept, napíšte mi pod video. Pa pa!